Na úvod kurzu sme sa zoznámili, potom nasledovali papierové formality, pravidlá, pokyny a posledná možnosť navštíviť civilizované keramické WC. Nech odpadne, čo je nepotrebné. Nech odpadne, čo si dokážeme vyrobiť sami. Ešte motivačné preslovy, posledná cigaretka, dotiahnuť popruhy a ide sa na to. Určenie severu bez kompasu je základ. Zorientovať mapu, zistiť vlastnú polohu, vrstevnice, cesty, vodné toky, kóty a ideme sa utáboriť. Miesto na prenocovanie treba vyberať včas, zavidna, musí byť chránené, bezpečné, pohodlné, podľa možností pri vode a na mieste, kde je dostatok materiálu na stavbu prístrežku. Založiť oheň bez zápaliek či zapaľovača je ďalšia podmienka prežitia. Oheň dáva teplo, v noci odpudzuje zver, ohreje nám vodu a jedlo. Čaj zo smrekového ihličia dodá vitamín C. Lyžica naozaj patrí do výbavy, ale nikto ju nemá. A v čase, keď sme leniví odkrojiť si krajec chleba a kupujeme krájany, je výroba lyžičiek s pomocou noža veľká, no nevyhnutná výzva. Do večera nech to máte hotové, možno sa podarí uloviť niečo pod zub. Padá súmrak, mesiac s Venušou sa snúbia a schyluje sa k nočnému presunu. Skontrolovať spojenie a teraz každý za seba, v 10-minútových rozostupoch, na bode B sa ohlásite a pokračujete podľa hviezd a mapy do miesta nocľahu. Inštruktori sú dobre rozmiestnení, netreba sa báť ani ponáhľať. Šetrite si sily na filtrovanie vody, založenie ohňa a stavbu prístrežku v mieste nocľahu. Skupina inštruktorov sa ráno ponáhľa pripraviť scény na ďalšie úlohy. Bezpečný pohyb v lavinóznom, klzkom, strmom teréne sa tiež treba naučiť. Aj bezpečne padať. Dobre, to sa mi páči. To bolo na schvál? Vo veľmi hlbokom snehu sa takmer nedá chodiť, najmä preto, lebo je hlboký. Pomôžu snežnice. Príroda dodá materiál, inštruktori ukážu, ako na to. Pri prekonávaní zamrznutej vodnej prekážky platí mnoho pravidiel, avšak najlepší je poriadny papek. Čo v prípade, keď nájdeme podchladeného inštruktora zdravotníka, ktorý už melie z posledného? Hiblerov zábal máme už v malíčku, len si rozdeliť úlohy, sledovať životné funkcie postihnutého a zavolať odbornú pomoc. Na záver každý zhodnotí kurz, aj inštruktori, aj frekventanti. Tí budú ešte dlho spracovávať zážitky a znalosti, ktoré sa naučili. Zdanlivo nemožné, bláznivé sa stalo skutočnosťou. A takto pekne sa azda stretneme na pokročilom kurze prežitia. To už nebude zima, to bude brnkačka.